twoje modre oči. Dnes v noci v čiernom vreci ukradne ťa kmín. Ukáže ti fúru vecí, vletí cez komín. Neboj sa, to som ja, a plakal by som, keby si sa bál. Viem, že vaši kamsi odišli a ty si teraz potme doma sám. Páčiš sa mi, odnesiem ťa do jednej záhrady. Nebude to ďaleko, veď ťa ledva udvihnem. Taký si ty už veľký, v tej záhrade na všetko zabudneš. V tej záhrade mám prichystanú hru pre tvoje modré oči. Materskou školou na ulici Atomovej. Kniha je záhada, ktorá plodí myšlienky. Kniha je najkrajší dar, pretože vždy ostane s tebou. Kniha je záhrada, ktorú môžeš nosiť vo vrecku. Vítame vás v našej novej záhrade kníh. Pestovali sme ju pomocou žiakov a ich rodičov. Zúrodňovali za podpory našich učiteľov. Stratili sme knihy, ale opäť sme ich objavili pomocou dobrých priateľov našej školy. Pavol Orsák, Hviezdoslav, piesne. Už zelen zdobí staré brehy a vojny rozšumel sa háj. Ručenky stiekli, brudné snehy, po lúkach úsmev, jara nehy. Ó, srdce moje, zaplesaj. Pred domím poskakujú deti, lúč slnka každý obličaj. Jak zrkadlo, do dlanky cvieti, kytieť ním, to škovrá s piesňou letí. O, srdce moje, zaspievaj. Svoj záhon opäť gazda orie, hľadajúc zapadnutý raj. Žak prevert, zametač. Na brehu rieky zametač metie smeti a trochu ho to nudí. Do slnka hľadí, slnko svietí, je zaľúbený, slúti. Milenci idú vedľa, čo si ho hľadieť na nich núti. Milenci stratia sa a on si sadne na veľký kameň. Lež náhle zaznie hudba, pesnička z dávnych čias, bolo v nej plno krás. Ale dnes tóny hrejivé sú falošné a hrozivé. Náhle však zametačov strážny aniel, kde sa vzal, tam sa vzal a gestom veľmi prostým lenivosť vyčíta mu. Radí mu, aby ďalej zametal. Ukáže strážny aniel prstom k nebu a zmizne. Zametač chytí sa zas metli svojej trízne. Práve naši blížnici budú z nás slovami citácie Erasma Rotterdamského. Doma som tam, kde mám knižnicu. A srdečne by som chcela privítať medzi nami aj hosti, ktorí prijali pozvanie. V prvom rade pani vedúcu z oddelenia vzdelávania, nášho zriadovateľa, pani Machovú. Takisto jej kolegynku, pani Kerdelovú. Teším sa takisto, že aj zo zástupcov, zastupiteľstva, takých nových zástupcov, ktorých sme teda ešte nemali možnosť sa osobne stretnúť, ale aj pozvanie prijal pán Halada, ktoré... Ďalší dva členovia sa ospravedlnili, tak je mi to tak trošku ľúto, ale nevadí. Takisto chcem sa poďakovať, že prijali pozvanie členovia rady školy a aj rady rodičov. Takže aj vás srdečne vítam, tí, ktorí ste prešli medzi nás, my sa už tak poznáme, takže aj tak som rada, že prichádzate. Takže s
Som veľmi rada, že teda tento krok nastal a že sme sa odhodlali na takýto čin. Knižnica, ktorá teda bola v našich priestoroch pobočka Jurára Pandliho, z určitých objektívnych dôvodov bola na našej škole zrušená. Boli teda aj hľadané náhradné priestory v našej škole. Žiaľ, neuskutočnili sa, alebo nestretli sa s takým pochopením, ako sme si mysleli. A bolo nám ľúto, že tá knižnica z našich priestorov odchádza z toho dôvodu, že predsa len tie deti naše chodili do týchto priestorov, našli si tam nejakú knihu, našli si čas a tá čitateľská gramotnosť určite sa upevňovala a mala teda to svoje opodstatnenie. Takže my sme nelenili a ochotné ruky našich kolegov sa chytili a vymysleli, že spoločnými silami, hlavne zásluhou pani zástupkyne Hrdžilíkovej, skúsime urobiť našu takú internú zbierku kníh, ktorá by poslúžila aj ako náhrada tejto knižnice, ktorú sme tu mali. Za krátke obdobie, ktoré teda tomu venovala ona aj so svojimi kolegyňami, alebo teda aj s ostatnými, aj pedagogickými, aj nepedagogickými pracovníkmi, podarilo sa nám to, čo tu teraz vidíte, alebo vidíme. Myslím si, že to poslúži svojmu cieľu. Budeme radi, ak táto miestnosť nebude iba čitateľskou miestnosťou, že tu budeme môcť stráviť aj iné aktivity, či už to budú vyučovacie hodiny iného charakteru, aktivity na relaxačné činnosti, na stretnutia s nejakými hostiami a podobne. Takže vidím teda, že to, čo sme doteraz venovali, veľa času, energie, že bude mať teda to plodné opodstatnenie. Chcela by som poďakovať teda aj rade rodičov, že z ich peňažkov sme mohli nejakým spôsobom aspoň časť nábytku zakúpiť do tejto miestnosti. Veľa vecí nás tu ešte chýba, ale pobojujeme trošku. Podali sme aj projekt na škôl. Väčšinou otvárame počítačové učebne, elektronické zariadenia a tak ďalej. A tu my sa ako by sme urobili nejaký krok späť a vraciame sa k tej klasickej knihe. A myslím si, že nie je to krok späť, je to, vnímam to ako veľký krok dopredu, lebo vieme, jak dopadli mnohé testovania žiakov na celom Slovensku. Som jeden z 31 poslancov, ktorí sedia v zastupiteľstve, ale keďže táto škola je môj srdce trošku blízka, aj predsa z tohto okolia to som vyrastal. Takže určite sa vynasnažím aspoň trošičku túto školu zveladiť a teda želám vám veľa príspevkov, nie len v tejto knižnici, ale aj veľa spokojných študentov, keďže vieme, aká je tá situácia na Slovensku, že tá populácia nám bohužiaľ klesá.